pán sudca, náš pán mohl způsobit pohromu a zničit Midiancov a Amalekovcov mávnutím ruky. Ale neurobil to. Vychoval Gedeona, abych strestal. Obyčajného muža, možno takého, akým je šerif Rooster. To je napísané v knihe. Viem, kde je to, madam. Veľmi dôvtipná obhajoba. Vyráža mi priam dych. Ale nemyslím, že by Boh vychoval Gedeona tu vo Fort Smith. Nie. Ak by niekoho vychoval, nebol by to nikdy Rooster. Spurný, pyšný starý vták, ktorý nevenoval pozornosť trestným nariadeniam. Ale venoval! Vtákov. Ja som zabila toho niktoža, nie šerif Cockburn. Pohodl sa spravodlivosti na váš rozkaz. Ja som to nedovolila. Prosím vás, zajte ja som postičel svojho otca. Už. Zabili ho! Veríte Rubenovým slovám alebo mojim? Ruben? Na základe bohatých skúseností s Rubenom musím veriť vám. Choďte za zábradlie. Viete, tento muž niekedy vystrája, ale je to statočný a čestný chlap. Okamžite choďte za zábradlie. Je váš najlepší šerif a hoden viac peňazí, než ste mu zaplatili vy. Ste opäť menovaný do funkcie a tento súd sa končí. Menovaný. Áno. Moment! Blahoželám, šerif. Ďakujem. Hanču čanu, tatu čanu, Ruben. Prekliatý Číňan. Jednu vec by ste mi mohli vysvetliť. Mhm. Obaja vieme, že pán trestce hriechy a klamstvá. Myslíte si, že sa bude na vás usmievať aj po tom, čo ste tam vyslovili? Aj keď tvoje slová bočia od pravdy, ak sú pre dobro Boží a tvoj úmysel je čistý, nebude ťa súdiť ako hriešnika. Nádherné slova. Ktorá kniha, verš? Musím sa vám priznať, Ruben, že to bola moja invencia. Vymyslela som si to. Ha, ha, aleluja, sláva! Ten citát si budem pamätať. A budete si pamätať aj mňa, Ruben? Oveľa dlhšie ako ten citát, slečna Jula. Našli sme 5 rodín, ktoré sa chcú usadiť vo Fort Ruby a začať nový život. Vy prevádite nás zajtra na cestu. Musíme tam byť skôr ako oni. Bude to pre mňa veľká česť, madam.